Partnerom mojich videí je už tradične zečo.sk. Aktuálne tam ešte stále prebiehajú akcie po Black Friday do výšky až 15% na uzľavnený tovar. Podrobne naštuduj sekcie so značkami ako Marina Militare, čo je značka talianského námorníctva, alebo sekcie so značkami ako Alpha Industries, čo je zase značka americkej armády, a keď dobre popozeráš, nájdeš tam nádherné kúsky za skvelé ceny. Aktuálne sú tam 15% zľavy na uzľavnený tovar. Štýlová zimná čiapka ku každej bunde zadarmo, alebo si kúp 3 trička a 4 máš zadarmo. Využij zľavy, takisto aj promokód, aby si vedel, a dostaneš dodatočnú zľavu na celý svoj nákup. Dodanie máš do 2 dní, nákup nad 50 eur a nezaplatíš absolútne žiadne poštovné. Naozaj, neváhaj, navštív tento shop a vychytaj všetky dobré akcie, ak sa chceš naozaj dobre a štýlovo obliecť na túto zimu. Zečo.sk ponúka štýlové oblečenie značky napríklad Lamborghini alebo Wrong Friends, čo je aj ideálny darček pod stromček. Takže ak ešte nemáš vybratý darček, odporúčam nakúpiť bundu, mikinu alebo tričko za skvelé zľavy pre seba alebo svoju priateľku, brata, manžela, otca. Zdravím vás, moje meno je Vlado a vítajte na kanáli, aby si vedel. V tomto videu si povieme opäť niečo o organizovanom zločine, povedzme z 90. rokov, no skupina, ktorú budem preberať, má vlastne tú históriu alebo tie aktivity prevádza až do dnešných dní, ktorá má názov oficiálno-neoficiálny, a to je skupina Takáčovcov. Je to skupina, ktorá operovala na západe, teda v Bratislave, a chcem prebrať niečo aj z tohto kúta. Do východu sa ešte budeme venovať, je tam veľmi toho veľa neprebraného, určite to pomiešam, že občas strčím nejaké video aj o nejakých osobnostiach alebo zvučných menách z východu, alebo proste tam budú ešte videá o skupinách, ktoré fungovali aj na východe. Dnes si povieme niečo o údajne zakladajúcom členovi Jozefovi Surovčíkovi. Ešte predtým ale chcem upozorniť, môžete vidieť mikinu, to je môj merch, môžete ho zakúpiť, link je dole v popisku videa. Takisto ste viacerí sa ma pýtali, ako ma môžete podporiť na základe rozhovoru, ktorý ste videli, kde som bol ako host pre portál Started Up. Rozhovor so mnou môžete vidieť na ich YouTube kanáli alebo na ich webovom portáli startedup.sk. Taktiež dám aj link dole do popisku videa. Hovorím tam niečo o zákulisí mojej tvorby a prečo až tak často nemôžem vydávať videa, ako by som chcel. Ale pevne verím, že sa mi to podarí vám slúbiť už definitívne a nejak to napraviť. A pokúsim sa naozaj robiť ten kontakt nejak viac pravidelnejšie. Samozrejme, z času na čas sa vyskytne nejaká kauza aktuálna, ktorá má niečo s organizovaným zločinom, tak určite na to budem reagovať, pokiaľ bude niečo aktuálne sa diať na poli justície alebo bude niečo medializované. Ako napríklad to video v kontexte s Plačkovou, ktoré bolo nedávno uverejnené. Tam ste mnohí boli sklamaní, že proste som tam neprinesol, čo ste čakali, ale ja som tam preberal veci, alebo chcel som poukázať skôr na tú skupinu okolo toho, lebo naozaj to bola veľká skupina, docela v modernej dobe bola ešte väčšia ako tá Serecká, takže mi to prišlo také fajn prinesť nejaké informácie ohľadom toho. Viacerí teda na základe toho rozhovoru ste mi písali, ako ma môžete podporiť a teda kedy bude aká tvorba a podobné veci, takže hovorím tu takto, ako teraz som. Nikdy nebudem dávať alebo príjmať nejaké príspevky len tak, nikdy nebudú žiadne členstva. Taktiež sa aktívne pripravujem na nejaké rozhovory, mali by byť znova zaujímaví hostia v rozhovoroch, ktoré ponúknem. A teda nikdy sa nemusíte obávať, že nejakú časť rozhovoru dám proste na Patreon alebo niečo podobné. Ak ma chcete podporiť, tak určite ma podporíte tým, že si zároveň kúpite aj niečo pre seba. Čiže odporúčam obchod zečo.sk, to už je tradičný partner pre moje videá. A keď nakúpite v tomto obchode, najlepšie s použitím zľavového kódu, aby si vedel, bez pomlčky, bez medzier, takto ako počujete, tak tým podporíte tvorbu týchto videí, alebo si zakúpte merch, ako peknú mikinu, tričko. Máme tam aj nové obrendované mikiny s originál logom pre ženy aj pre mužov, takže kúp si merch, hoď si to do storíčka, označ ma tam a ja ťa takisto prezdielam
a takto si navzájom budeme pomáhať. Ja sa budem snažiť pripravovať kvalitný content a prinášať čo najväčšie množstvo zhrnutých informácií do videí a teda na oplátku za to budete môcť sledovať moje videá a mňa nejak podporíte nejakou formou. Takže vždy tá vaša podpora nikdy nie je len tak, že mi pošlete nejaký príspevok, ale vždy za to niečo aj máte hmotné, je to také príjemné s užitočným. Poďme teda k videu, alebo teda k osobe Jozefa Surovčíka. Jozef Surovčík je človek, ktorý bol vyššie postavy, mal taký celkom priamy pohľad, tmavé vlasy. Paradoxne je, že je veľmi málo informácií o ňom, takto v médiách možné dohľadať. V článkoch naozaj som si robil dlhú rešerš, aby som aspoň niečo dokázal dať dokopy. A teda bol to človek, o ktorom všetci ľudia, čo ho poznali, alebo teda jeho známi hovoria, že bol veľmi priateľský, veľmi rád sa zabával, nebol to absolútne žiadny agresor alebo nejaký egomaniak, čo by si išiel nejaký svoj egotrip. Naozaj priateľský, kultivovaný človek, ktorý mal veľa v hlave a vedel to využiť. Mal niečo po 30-ke, keď prišla revolúcia, teda nastal nový režim, prišlo nové podnikanie a v tom minulom režime pracoval ako výčapník. Bol vlastne ako barman, výčapník, normálne pohostinstve a teda celý život sa pohyboval v tomto gastropriemysle. Mal ešte dobrého kamaráta, ktorý sa volal Ivo Ružič. O ňom tiež okrajovo si o niekoľkokrát spomenieme v tomto videu. No a tento Surovčík bol teda výčapník, chodil po pohostinstvách, ovládal to, vedel všetko, čo dobre ako funguje a mal veľmi rád túto profesiu vlastne toho výčapníka. Tak hovoria známi o ňom a vypovedajú, že jednoducho to bol naozaj proste človek na správnom mieste, pokiaľ robil toto. Druhou jeho stránkou bolo, že mal veľmi rád zápasenie. Mal to ako koníček, bolo to jeho hobby. Zápasil pre Dunaj Plavbu v Bratislave. Vtedy tých klubov nebolo tak rozmanito alebo tak veľa ako teraz. Dunaj Plavba je, tí čo sa vyznajú, veľmi dobre vedia, že to bol asi jediný taký najznámejší klub v Bratislave. A ten paradoxne, čo sa neskôr zistilo, zgrupoval veľmi veľa, alebo sa tam koncentrovalo veľmi veľa zvučných mien, neskôr aj z mafiánskych zoznamov a takéto, alebo z tohto prostredia. Teda kopa tých chalanov začínali ako zápasníci, k tomu nadväzuje to, že potom robili biletárov na dverách, ešte aj za bývalého režimu, ale aj po pade tej železnej opony. Takže takto sa tam budovali nejaké vzťahy a nejaké kontakty. No a tento Surovčík teda zápasil a v tom zápasníckom oddeli bol napríklad ešte veľmi často v kontakte s Janom Takáčom, Ivo Ružičom, to bol jeho neskôrší spoločník a napríklad bol tam Križanovič Duran, ktorý neskôr sa zapletol s Mirom Sikorom a teda pôsobil medzi Sikorovcami a bolo tam viac o takýchto mien, ako napríklad Jozef Svoboda zasa, to bol taký, pokladá sa za nejaká mafiána, alebo ho spájajú s takými mafiánskymi kruhmi. Ale ten Svoboda bol skôr taký funkcionár, podnikateľ, ktorý využíval tieto kontakty na týchto ľudí, ale aktívne nejak údajne nepôsobil. Je neoficiálna verzia, že existovala určitá partia ľudí alebo chalanov z prostredia zápasníkov, skôr takých tých mladších juniorov povedzme, a hovorilo sa im Svobodovci. Čiže nejakí ľudia okolo Jozefa Svobodu určite fungovali. No a teda prišla revolúcia, povedzme, padla železná opona, začal voľný trh, voľný biznis a začala sa privatizácia, malá, veľká, postupne to všetko prichádzalo. No a Jozef Surovčík v tej dobe bol teda dlhé roky pôsobil v gastre, robil výčapníka a prišla možnosť podnikať. On keďže bol veľmi rozumný, inteligentný, to veľmi veľa ľudí o ňom hovorí, že rád vedol také priateľské konverzácie a bol naozaj vnímavý. A vedel si aj zrátať
koľko je 2 plus 2, a vyšlo mu z toho vlastne, aká je doba, aké príležitosti sa im podarili, sa im ponúkli vlastne pod nohy. A na základe týchto príležitostí si vydedukoval teda, že je najvyšší čas začať podnikať, alebo teda robiť to gastro a prevádzkovať to pod sebou. Alebo jednoducho sa angažovať v tom. Keďže to robil celý život a naozaj tomu rozumel, mal určitý koncept, ako by to chcel spraviť. No a samozrejme na to potreboval kapitál. Kapitál v tej dobe sa hovorí, pamätníci vravia, že ležal na zemi, že peniaze boli úplne všade, boli na zemi, stačilo ich len zodvihnúť, prísť tým pravým nápadom v ten pravý čas a naozaj mohol človek si prísť na celkom veľké imanie alebo nejaké finančné zázemie si postupne vybudovať. A to sa podarilo aj Jozefovi Surovčíkovi. Ten hneď si okopíroval nejaké vzory zo západu a teda sa rozhodol prevádzkovať krčmy, bary, reštaurácie, diskotéky, verejné domy a celý tento biznis dotiahol do obrovských rozmerov. No a do akých rozmerov sa mu podarilo celý tento biznis vyťahnuť, až do akých výšin, k tomu pomohol na tejto ceste, kto bol jeho spoločníkom, ako dopadol samotný Jozef Surovčík a ako dopadli všetci jeho vtedajší partneri, ktorí boli či už pri zrode tohto biznisu, alebo to neskôr kultivovali aj po jeho smrti, tak to si povieme všetko v tomto videu. Padla teda železná opona, otvoril sa voľný trh, všetci chceli podnikať. Jozef Surovčík bol zápasník, poznal tam Iva Ružiča, to bol jeho veľmi dobrý kamarát, priateľ. Poznali sa vlastne už dlhé, dlhé roky od svojej mladosti a teda cez toto zápasenie nejak ich spájali. Toto zápasenie spájalo ich aktivity a nejaké záujmy vo voľnom čase. Zhodou okolností Ivo Ružič tiež pôsobil v gastre, ale on bol špecialista na pizzu alebo taký pizzer. Mal sa angažovať hlavne vo výrobe pizzy a bol teda veľmi, veľmi dobrý vyhlásený pizzer. Teda ovládal recepty, vedel ako spraviť dobrú pizzu. A on neskôr emigroval ešte v 80. rokoch, koncom 80. rokov on emigroval do Španielska, tam si spravil určité zázemie a po páde tej železnej opony sa vrátil na Slovensko a tam sa znova spoločil s týmto Jozefom Surovčíkom a začali spolu podnikať v gastre. Alebo mali teda ambíciu, že začnú spolu podnikať v tom gastre, no potrebovali na to nejaký kapitál a naozaj netúžil Jozef Surovčík podľa tých jeho ambícií a to, na čo mentálne naozaj mal, netúžil mať nejakú malinkú reštauráciu alebo malinký nejakú krčmičku a tam si vyvárať, ale naozaj chceli to dobiť na Slovensku a ľudia mali veľký hlad po reštauráciách a podobných zariadeniach, lebo za socializmu alebo za toho bývalého režimu bolo len pár vyhlásených nejakých podnikov, ale teda ten hlad ľudí bol oveľa, oveľa vyšší, hlavne túžili ľudia po takom stravovaní zo západu, chceli pizzu, chceli hamburger, chceli toto všetko. Takže taká moderná kuchyňa a Jozef Surovčík mal teda za cieľ, že toto tým ľuďom dodá, že vyhovie tomuto dopytu, prečítal to teda a na takej, povedzme, pustej pôde, kde bolo len niekoľko prevádzok po Bratislave, to bolo mimochodom gro, alebo teda miesto Bratislavský Ružinov, kde pôsobili. No a na to, aby sa im podarilo naplniť takéto obrovské cieľa vedomé vízie a vybudovať takúto obrovskú sieť týchto podnikov, tak potrebovali na to nejaký základný kapitál a Jozefovi Surovčíkovi sklesla hlave myšlienka, že ten kapitál im dodá hazard. Ďalej známe, že tento hazard bol ako ďaleko lepší biznis ako to gastro, to sa neskôr aj ukázalo a oni v tomto duchu aj ten biznis viedli a hovorí sa, Jozef Surovčík mal priniesť úplne prvý výherný hrací automat na Slovensko.
prinieslo ešte z Nemecka, z Nemeckej republiky, kde tiež padla železná opona a bolo teda docela ľahké sa dostať k takejto elektronike, k takýmto zariadeniam. Prinesol teda prvý automat. Zhodou okolností to vychytal v takej dobe, kedy vlastne ešte len v 93. sa tvorila ústava Slovenskej republiky, delilo sa Československo, tie zákony aj ohľadom hazardu neboli také premakané a vyspelé ako teraz a teda ponúkalo tam ľuďom, čo prevádzkovali tieto hazardné hry, obveľa alebo ďaleko väčšie marže pre seba, ďaleko väčšie zisky pre seba, plus ešte to nebolo tak elektronicky radené ako dnes. A samozrejme, tam boli určité činy alebo veci, ktoré keď človek ovládal, tak vedel v podstate ako keby mať pustenie tej automaty na čierno. Takže priniesol prvý automat, druhý, tretí, štvrtý a postupne začal do už fungujúcich prevádzok vlastne umiestňovať tie svoje automaty výherné, alebo teda hracie, hovorí sa, že nie sú výherné, že sú hracie. To sa vrátil ten spomínaný, uvádzaný Ivo Ružič a ten bol teda karatista, zápasník, emigroval koncom 80. rokov do Španielska a v tom Španielsku, keďže bol ten zápasník, tak sa tam uchytil ako biletár, veľmi dobrý biletár, bol tu urastený chlapisko, fyzicky veľmi zdatný. V tom Španielsku, v týchto kluboch, kde pôsobil Ivo Ružič, prebiehal hazard na úplne inej úrovni. Fungovala tam už veľmi úspešná hra Bingo, ktorá ponúkala svojim prevádzkovateľom taktiež obrovské zisky. Bol tam veľký priestor na nejaký profit a nebolo tam treba až tak nejakých zázračne drahých zariadení, ako to bolo napríklad v prípade rulety, automatov a podobné veci. Takže začali umiestňovať tieto automaty do prevádzok po Bratislave. No a Ivo Ružič priviedol Surovčíka práve na ten nápad s tým bingom. Zavedli to v kaviarni Grand, neskôr v starej sladovni a tam začali prevádzkovať túto hru. Mali ešte v úplných začiatkoch, dokonca Ivo Ružič sprostredkoval aj určitých, či už investorov alebo partnerov zo Španielska, ktorí týmto dvom ambiciozným mladým podnikateľom Slovákom dali celé know-how ohľadom prevádzky tejto hry, ako to má celé všetko fungovať a teda zobrali ich za spoločníkov. Neskôr je zasa známa vec, že oni túto španielskú časť tej svojej spoločnosti alebo tých spolupodielníkov nevyplatili, čo je asi to nie je nič okujúce, keďže povesť týchto dvoch podnikateľov je aktuálne, alebo v neskôršej dobe bola taká, aká bola, že teda boli pokladaní, alebo sú pokladaní za mafiánov, za ľudí z mafiánskych zoznamov. Čiže v kaviarni Grand, neskôr v starej sladovni v Bratislave, rozbehli hru Bingo. Hneď zaznamenala táto hra obrovský úspech, celé know-how a vlastne zastršili to ich spoločníci zo Španielska, ktorých teda nevyplatili postupom času, keď už si to oni ochytali a vedeli to nejakým spôsobom prevádzkovať sami, tak ich dokonca z toho biznisu vyšachovali. Takýmto spôsobom získal nejaký kapitál a začal zakladať svoje prvé vlastné bary a reštaurácie. Najznámejšia reštaurácia, ktorú prevádzkovali v bratislavskom Ružinove, to bola reštaurácia alebo Jadrán v obchodnom dome Jadrán, kde mali vlastne títo takáčovci, hneď si povieme, aj sídlo. Takže v reštaurácii Jadrán sa dlhodobo zdržoval aj tento Jozef Surovčík s Ivom Ružičom a ešte tam bol Pál a podobní ľudia, ktorí Jan Takáč, ktorí im pomáhali k tomuto biznisu. No a hneď úplne behom roka dvoch sa stali vyhlásenými podnikateľmi, nadobudli veľmi veľké finančné prostriedky vďaka prevádzke tohto hazardu, hry bingo, výherných automatov alebo hracích automatov a teda začali prvé gastroprevádzky budovať, mali tam už nejaké bary. V Bratislave mali viac ako 10 prevádzok. Či už to bol bar, reštaurácia, diskotéka, laverna a podobné vyhlásené veci, to všetko patrilo im. Pamätníci určite veľmi dobre vedia. No a celkovo do roku 98 figuroval Surovčík vo viac ako 25 firmách.
podľa obchodného registra. Doteraz tam nájdete ešte 20 firiem, či už uspatých alebo fungujúcich, kde stále meno Jozefa Surovčíka nájdete. V tej dobe figoval v 25 spoločnostiach, prevádzkoval viac ako 10 prevádzok len v Bratislave a spolu ich malo byť 25 v Bratislave a v okolí, lebo už neskôr mali nejaké aktivity v Senci, Pezinku, Modré a takéto Bratislava a blízke okolie. Samozrejme na to, aby mohol nadobudnúť takýto majetok ako jednotlivec a nikto by mu ho nezobral, lebo už vieme, že sa tedy formovali skupiny ako napríklad Cikrovci a podobne živlí, začali, fungovali tam už dávnejšie Danišovci, Diničovci, veľmi naberali na sile, to boli zase dva bratia, určite bude o nich samostatné video, takže každá významná postava z Bratislavy aj skupina, o každej spravím videopríbeh, aby vám bolo jasné, čo mal kto na starosti. Bolo to tam veľmi zapeklité a veľmi také poprepletané, jedna tá skupina s druhou. No a Takáčovci boli veľmi výraznou skupinou z tohto. Hovorí sa, že ju založil Jan Takáč, čo bol tiež zápasník a poznal sa s týmto Ružičom a Surovčíkom, teda z toho zápasenia. A Jan Takáč mal ambíciu založiť, povedzme, zločineckú organizáciu takto vysoko organizovaného zločinu ešte s Mirom Sikorom. Oni spolu na začiatok aj začínali, len Miro Sikora potom mal také ambície alebo pohnutky. Keďže Miro Sikora študoval v tom Rusku, tak mal pochopiteľne viac alebo bližšie k tejto časti organizovaného zločinu. Oni Rusi mu to asi vysvetlili alebo povedali, čo ako sa má robiť, a on to chcel zaviesť to na Slovensku. To sa práve nepáčilo tomuto Janovi Takáčovi. A nejak sa hneď v tom zárodku rozkmotrili. A Jan Takáč si teda spravil, alebo začali sa zakupovať nejakí ľudia okolo neho. Samostatné video bude o Janovi Takáčovi. Myslím, že to bude najbližšie video, ktoré môžete očakávať. Lebo to je originálny zakladateľ Takáčovcov. A vlastne jeho meno, tá skupina, nesie, čo je neuveriteľné, celých 30 rokov. Doteraz ešte Takáčovci relevantne, normálne úradujú a stále sa objavujú nejaké kauzy a spory, čo aktuálne voči ním zasahuje NAKA, zasiahla už v niekoľkých vlnách a o tom si povieme tiež niečo neskôr alebo v tom ďalšom videu. Takže Surovčík oslovil tohto Jana Takáča alebo proste nejak vzájomne začali kooperovať a teda tá ešte nie je nejaká sofistikovaná skupina, ale nejakí ľudia okolo Jana Takáča, prevažne zápasníci, a Surovčíka sa začali zaoberať alebo veľmi často plies bolo ich často vidieť v okolí podnikov, kde mal umiestnené automaty, kde bola tá hra bingo, podniky, ktoré otváral Jozef Surovčík. A teda začali to nejakým spôsobom kontrolovať, strážiť a hovorí sa aj preto, že Surovčík bol zakladateľ Takáčovcov. Oficiálna verzia je taká, že nebol zakladateľ, že to bol normálny podnikateľ, solventný, čistý, so žiadnym bočným úmyslom, nikdy nebol spájaný, to musím ako zdôrazniť, so žiadnym vydieraním, ani so žiadnymi špinami, kšeftami, ani ničím. Naozaj to bol človek, ktorému išlo nejakú ekonomické záležitosti, chcel získať jednoducho profit a nejaký vplyv v tomto gastro priemysle, v týchto prevádzkach. A hovorí sa teda, že Jan Takáč mu mal poskytnúť tých ľudí, lebo bez toho by sa to nedalo, aby mohol viesť toto svoje impérium, aby mohol v kľude budovať. Aby sa nemusel zaoberať ničím iným, že ho niekto bude tam vypalovať a nejak spomalovať v tom raste. On mal jednoznačnú ambíciu budovať to gastro, tú sieť týchto prevádzok do obrovských rozmerov a nechcel by ho niečo takéto brzdilo, tak sa teda spolučil s týmito Takáčovcami, vtedy neoficiálne nazývanými, a oni mu pomáhali teda chrániť tie jeho podniky. Je známe, že albánske skupiny mali veľký záujem vtedy si presadiť svoje aktivity, hlavne drogového charakteru na Slovensku, keďže, ako hovorím, padla opona, bola tu čistá pôda a ľudia mali peniaze, začínali mať peniaze, bol tu kapitál a nebolo tu skoro nič, tak jasné, že Albánci do všetkých týchto
krajín tohto východného bloku, kde padla tá opona, hneď nabehli so svojimi drogami a rozbehli si tam svoje nejaké siete. Dnesko sa aj ukázal ako veľmi dobrý ťah, že Surovčík a Ružič sa spojili s týmito Takavčovcami a veľmi im to pomohlo pri takom boji alebo vytlačovaní, alebo dá sa povedať aj vojne s albánskymi skupinami, s Albáncami. Bol to typický ekonóm, o Ružičovi sa hovorí, že to bol taký ten typický bojovník. Toto je klasická skladba z ruských nejakých vzorov, kedy sa dá dokopy ekonóm a bojovník založený ako skupinu a majú teda aktivity ekonomického charakteru, teda kšefty, ktoré produkujú peniaze, a teda je tam nejaká časť taká tá bojovná, čo si vybudúvajú takú tú svoju pôdu pre seba, aby mohli tie aktivity presádzať. No a týmto dvom podnikateľom, spoločníkom sa mimoriadne v tomto podnikaní darilo, stále otvárali nejaké nové prevádzky, nové diskotéky, vo Veľkom Bieli vlastnili erotický salón, diskotéku Lavernu im pomáhal otvárať napríklad Peter Naď alebo Dara Rollins, takže mal kontakty na vtedy začínajúce alebo už známe slovenské celebrity. Neustále sa objavovali v týchto podnikoch, chodili, navštevovali jeho reštaurácie rôzni politici, napríklad primátor Ružinová bol stálym zákazníkom v reštaurácii Jadran, kde mal základňu Surovčík, a teda je to aj oficiálno-neoficiálna základňa Takáčovcov. V tejto reštaurácii Jadran existoval v kuloároch veľmi známy VIP salónik za takým hrubým divadelným závesom, kde sa odohrávali všetky tieto kšefty, a teda títo VIP zákazníci a klientela chodila do tohto salónika, kde sa kuli všetky tieto kšefty. A nebol problém tam natrafiť alebo dohodnúť si stretnutie so Surovčíkom alebo s Ružičom. Asi behom 5 rokov sa podarilo vybudovať obrovské impérium. Zamestnávali dokopy vo všetkých svojich prevádzkach viac ako 2000 zamestnancov. Sám sa tým veľmi rád vystatoval Surovčík. Bol veľmi hrdý na to, čo sa mu podarilo. Tak sa vystatoval, že zamestnáva viac ako 2000 ľudí, že má zamestnancov. Dokonca médiám sa docela vyhýbal, ale určite spoločenské akcie, ktoré sa z času na čas objavili aj v ich podnikoch, tak sa nevyhol tomu, že občas sa musel vyjadriť aj nejakým médiám, keďže v týchto baroch alebo v týchto jeho prevádzkach sa diali aj významné akcie, napríklad neskôr tam prebehala tá vojna s Albáncami, takže boli tam často prítomné médiá. Nevyhol sa tomu aj Surovčík, že z času na čas sa musel nejak vyjadriť, či už do novín alebo do televízie. A teda publicitu nejak nevyžadoval, ale nemohol sa tomu vyhnúť. A nechal sa počuť v médiu, že ako prvý zarobil, alebo ako prvý sa nechal počuť, že zarobil 1 miliardu slovenských korún vtedy. Prepočte dnes je to asi 34 miliónov eur. A v tej dobe, povedzme rok 95 až 98-99, takže obrovský majetok nadobudli vďaka tomuto. Budovanie tohto impéria sa nezaobišlo bez samozrejme nejakých komplikácií. A to boli komplikácie hlavne takého charakteru, že na tieto ich podniky si brúsili zuby Albánci, albánska mafia, ktorá bola veľmi sofistikovaná, prepracovaná už v tej dobe, lebo oni to mali po celom svete veľmi dobre rozbehnuté. A hneď, ako som spomínal, sem nabehli na Slovensko a chceli teda tu rozbehnúť nejaký obchod s drogami, a neustále sa potýkali v tých svojich prevádzkach s týmto problémom. Že tí Albánci otvárali si napríklad prevádzky vedľa ich prevádzok, otvorili si zmrzlináreň alebo predávali kebab hneď vedľa baru alebo reštiky alebo diskotéky, ktorú mal Surovčík. No a teda často sa nevyhli rôznym stretom s týmito skupinami, lebo Surovčíkovi samozrejme to veľmi nepasovalo, aktivita týchto albánskych skupín. Samozrejme, hovorí sa to aj v dokumente RTVS-ky, Petr Todt o tom hovorí, a je to aj zrejmé, že vy ako majiteľ takéto prevádzky určite tam nechcete nejakých nafetovaných ľudí. Nerobia tržbu, sú z toho iba problémy, sú tam často razie. On sa aj sťažoval, dokonca Jozef Surovčík je prvý podnikateľ, čo podal trestné oznámenie na políciu,
že často robí razie v jeho podnikoch. Ono po tých raziách sa tam ľudia báli chodiť, mávali tam proste celé mesiace úplne pusto. Samozrejme, povieme si niečo bližšie o bombových útokoch v jeho podnikoch. Najznámejšie bombové útoky sú napríklad priamo v tom Jadrane, kde mali to sídlo, tú hlavnú reštauráciu v obchodnom dome Jadran. A na prízemí toho Jadranu zase to mali prenajaté tie priestory títo Albánci a neustále tam boli jednoducho tieto konflikty. Polícia vtedy bola paralizovaná, vôbec nepracovala tak, ako by mala. Bola obrovsky skrumpovaná a Albánci vedeli veľmi dobre, ako si zabezpečiť tú pôdu tam, kde chcú tie aktivity svoje presadiť. Takže samozrejme hneď mali kontakty alebo podplatených vplyvných funkcionárov, či už v mestskom zastupiteľstve alebo policajnom zbore. Polícia bola skrumpovaná, Albáncov nechala robiť si, čo chcú. Tento Surovčík s takáčovcami im nezastávalo nič iné, iba sa s ním popasovať sami. A nastala taká, aj verejne sa to nazývalo v médiách, vojna gangov, povedzme. Títo takáčovci versus Albánci. Chcem ešte upozorniť a zároveň aj poďakovať fanúšičke, ktorá mi poskytla informácie, a to z toho titulu, že 4 roky pracovala priamo pre Jozefa Surovčíka v reštaurácii Jadran, kde mali tú hlavnú prevádzku a teda aj to sídlo, títo takáčovci. 4 roky pre ňa pracovala a vyjadrila sa tak ako mnoho iných a je to, musím povedať, v každom dostupnom materiáli, že zamestnanci mali Surovčíka a teda celé to vedenie, samozrejme aj Iva Ružiča, čo bol jeho spoločník, ako som už spomínal, mali ich veľmi radi. Boli to veľmi dobrí zamestnávateľia, vždy veľmi dobre dbali na zamestnancov, dokonca riešili také veci, keď bolo nejaké manko alebo odišiel hosť bez zaplatenia, čo sa veľmi často stávalo vtedy, v tej dobe, lebo každý si myslel, že je boss, každý si myslel, že je mafián, že pozná Surovčíka, nemusí platiť, takže vždy veľmi vrúcne takéto veci vzhľadom na stranu tých zamestnancov riešili nejak kladne. Takisto sa k tomu viažu napríklad koncoročné večierky, dávali veľmi štedré odmeny, prémie. Keď tam boli bombové útoky, napríklad v tom Jadrane bol bombový útok a 3 mesiace potom sa tam nikto ani neukázal, ľudia sa tam báli chodiť, tak aby si udržali zamestnancov, im dávali normálne stabilný plat, pritom tam nepáchla ani noha, chodili tam len oni, akože skupina sa tam stretávali. Mali to v podstate ako sídlo. Takže naozaj ona veľmi chválila tento ich prístup, taký vrúcny, taký ľudský, že boli naozaj ľudskí, keď mal niekto problémy, narodilo sa niekomu dieťa, mal niekto svadbu, veľmi, veľmi štedro títo zamestnancov odmenili. Bývali tam často tie policajné razie, po ktorých tam taktiež neboli skoro žiadne tržby, ľudia tam nechodili a oni to teda tým zamestnancom takto veľmi radi oplácali. Takže žiadny zamestnanec, vyjadrili sa viacerí, či už v dokumente RTVS-ky alebo v rôznych článkoch boli robené rozhovory s ľuďmi, čo pre nich pracovali a vždy sa tam uvádza, že zamestnanci na nich nedali dopustiť a k zamestnancom sa oni ako šéfovia alebo teda zamestnávateľa chovali veľmi, veľmi vrúcne. Naozaj tie podmienky mali veľmi dobre pripravené. A zase na margo toho tí zamestnanci s nimi aj zostali aj napriek tomu. Oni napríklad, keď jedna prevádzka neišla, buď sa zavrela kvôli nejakej razii alebo nejakému výbuchu, tak prehodili tých zamestnancov na druhú prevádzku, keďže ich mali veľmi veľa, vedeli to takto rozdeľovať a vôbec ich nejak nešidili, ako je to známe v tejto dobe. Poznáme každý mnoho podnikateľov, ktorí každú korunu, čo môžu strhnúť zamestnancovi, tak strhnú, dokonca nedávajú tringelty a podobné veci a to sa tam absolútne nedialo. Je to z časti aj z toho hľadiska, si myslím ja, že gro toho podnikania, toho biznisu, toho profitu bol hlavne tento hazard. Možno fungovali tie prevádzky ako práčky peňazí a rôzne takéto iné aktivity boli pre nich zaujímavejšie alebo dôležitejšie než proste nejaký konzum bežných zákazníkov. Tak preto nemali potrebu nejak šidiť tých zamestnancov. Oni boli radi, že tie prevádzky im nejak idú, nejak fungujú a teda môžu ďalej tam robiť tie svoje aktivity. Hovorím, či už sa tam prali peniaze alebo príjem z toho hazardu a z podobných záležitostí. Je neoficiálna verzia, že týchto zamestnancov si takto hýčkal a vyplácal im napríklad rôzne benefity, provízie a výplaty z obrovského vreca plného peňazí.
naozaj do toho VIP saloniku, hlavne v tom Jadrane, možno aj v iných, len tam už nebolo toľko svedkov, nosili isté osoby z určitých kruhov peniaze v igelitkách. Normálne tam personál videl, ako ide chlap s dvomi igelitkami, odkiaľ proste trčali bankovky slovenských korún a nesie to do VIP saloniku poza záves Surovčíkovi. Takže naozaj mal tam obrovské mechy s peniazmi a z toho robil proste ľuďom výplaty. Naozaj, tí zamestnanci mali 2000. Vtedy nefungovalo to ako teraz. Naozaj tam to bola doba kešu. Dokonca aj tie automaty, viacej zamestnanci hovorili vtedy aj tie zákony ohľadom hazardu neboli také prepracované, ako sú napríklad dnes a mali mnoho dier. A hlavne títo podnikatelia ako typu ako Surovčík vedeli ako si ukryť nejaké peniaze pre seba. Samozrejme aj tie automaty vtedy išli povedzme pár dní, tam boli spustené normálne merače, na základe ktorých sa potom platila daň mestu a zvyšok mesiaca 3 týždne boli vypnuté alebo nulované tieto merače, takže naozaj tam bola obrovská miera toho, ako si to ten podnikateľ zadelil ohľadom provízie pre seba. A hazard teda išiel, naozaj ľudia milovali, túžili hazardovať, keďže za komunistov okrem kartných hier to nebolo nič. Takže rulety, automaty, to bingo chodili hrávať celé rodiny, normálne manželia a hrávali, proste strávili celý večer na živom bingu. O Jozefovi Surovčíkovi je napríklad známe aj to, že privážal nejaký výživový doplnok z Kuby na riedenie krvi, vlastne mal to predísť nejakým infarktom a podobným veciam, takže veľmi dobre sa mu predával ten produkt, to je o ňom taká menej známa vec. Bol to vášnivý fajčiar cigár, veľmi miloval cigary, vždy keď ho chcel niekto obdarovať, tak mu doniesol kvalitné kubánske cigary, on k tej Kube nejak asi inklinoval. Miloval Jadran, Jadranské more, Jadranské pobrežie, mal tam odparkovanú svoju jachtu, na tento Jadran veľmi často cestoval, chodil, užíval si jazdy na tejto jachte a teda dovolenky so sebou, so svojou rodinou. A bol aj vážnivý milovník vína. Toto víno sa s ním nejak viezlo celú tú kariéru. Sám vlastnil niekoľko vinohradov, niekoľko viníc, vyrábal svoje vlastné víno pod svojou vlastnou značkou, predával to v týchto svojich prevádzkach. Víno obľuboval aj jeho partner Ivo Ružič a to sa paradoxne stalo takým symbolom jeho najväčšej kauzy z neskôršej doby, už také aktuálnejšie by som povedal z roku 2014, povieme si to v závere videa. Jozef Surovčík bol veľmi dobrý zamestnávateľ, veľmi dobrý podnikateľ. Každý, kto ho mal možnosť poznať, tak tvrdil, že vedel naozaj točiť peniaze, vedel zarobiť peniaze, vedel presne do čoho investovať, ako vybudovať ten podnik a naozaj sa im veľmi, veľmi darilo. Samozrejme v kooperácii s týmito takáčovcami. Najviac mu to naštrbovali tí Albánci, boli tam incidenty, o ktorých píše napríklad spisovateľ a teda redaktor alebo novinár portálu Aktuality Jan Petrovič, ktorý napísal mimochodom veľmi mimoriadne dobrú knihu o mafii. Ani to nie je tak robená kniha príbehovo, ako napríklad píše Gustav Murín, ale je to taká encyklopédia naozaj. Volá sa to Slovenská mafia, mám ju konkrétne tu. Slovenská mafia, Jan Petrovič, určite odporúčam túto knihu. A on hneď v úvode tejto knihy píše historku, ako išiel na Koberček, ako vtedy ešte mladý, veľmi mladý redaktor, také ucho, na Koberček bosovi, Jozefovi Surovčíkovi. O Surovčíkovi sa veľmi toho veľa nevedelo, možno v nejakých kuloároch v Bratislave ľudia znali veci a prostredia, vedeli okolo, o koho ide, ale všeobecne jeho meno nejak nerezonovalo v spoločnosti. Začalo to až incidentom, kedy, ako som spomínal, títo takáčovci museli zobrať spravodlivosť do svojich vlastných rúk, keďže chceli vyšachovať tých Albáncov. Justícia a polícia im nebola ochotná nejak s tým pomôcť, tak to zobrali do svojich vlastných rúk a v jednu inkriminovanú dobu
sa obliekli títo takáčovci, údajne to mali byť takáčovci, do policajných uniforiem a malo to vyzerať ako policajná razia, nabehli do tohto Jadranu. Na poschodí Jadranu mali sídlo títo takáčovci, teda Jozef Surovčík tam prevádzkoval tú reštauráciu Jadran, bol tam bar a zároveň aj pizzeria. A na prízemí to mali celé obsadené prenajaté Albánci, oni tam mali za svoje tie gastroprevádzky, zmrzlinu a kebab, podobné veci, takže nejaké predajne s oblečením. No a nabehli tam, údajne to malo byť policajná razia, nabehli tam uniformovaní ľudia s bejzbalkami, porozbíjali výklady, zbili tam proste tých ľudí a popri tom vykrikovali heslá ako vypadnite, zmiznite odtiaľto a podobné veci. Malo to byť taký puč na nich, lebo už naozaj tá trpezlivosť im došla, nakoľko títo Albánci neustále ich terorizovali predávom týchto drog v ich prevádzkach. Jan Pavlovič, teda bol redaktor televízie Markíza a v ten deň sa dozvedel o tomto, bolo to chvíľku pred nejakou uzavierkou televíznych novín, ktoré tedy chodili o 7:30, tak oni ešte stihli tam rýchlo nabehnúť s kameramanom, spravili tam krátku reportáž s zástupcom týchto albánskych podnikateľov alebo Albáncov, ktorý sa volal veľmi kuriózne alebo kontroverzne, že šerifi. Ani mu neverili toto meno, museli mu ukázať občiansky a naozaj tam stálo, že jeho meno je šerif šerifi. A on sa tam verejne do kamery vyjadroval, teda, že to boli takáčovci, že to nebola žiadna policajná skupina, že ich tam utláčajú a už dlhodobo sa snažia ich vytlačiť z mesta a sa tam velice ako sťažoval. A on tam označil Jozefa Surovčíka za ich vodcu, alebo bossa, a že celé to má na svedomí, akože on. Čovcov. Oni, ktorí podporuje tento reštaurácia hore, Jadran, pán Surovčík podporuje ich platy, že nechci asi chce likvidovať všetci reštaurácii okolo seba. Oni teda uverejnili túto reportáž aj z vyjadrení tohto šerifa šerify v televíznych novinách. Ledva to stihli. Jan Petrovič uvádza, že bol veľmi hrdý na to, že to takto stihol. Zaznelo tam toto a ten večer začali zvoniť v celej redakcii Markíza telefóny. Na druhej strane bol Jozef Surovčík, ktorý sa dožadoval teda nejaké satisfakcie za toto, že si dovolili takto jeho meno pošpiniť v televízii. A to bola ešte doba, kedy televíziu pozerali naozaj všetci, takže celé Slovensko hneď vedelo, kto je zač Jozef Surovčík a čo sa dialo v Jadrane a kto a čo za tým je. Jemu to veľmi vadilo, tak si zavolal na koberček tohto redaktora. Ten hneď na druhý deň v nejakej kooperácii s políciou navštívil ten VIP salónik, veľmi známy, reštaurácie Jadran v tomto obchodnom centre v Ružinove. A tam mu veľmi neokázalým, nevybraným slovníkom dal najavo, teda Surovčík, že ako to povedzme posral, že uverejnil túto reportáž a žiadali hneď nápravu od televízie, aby sa mu ospravedlnila, verejne ospravedlnila, aby teda vzala späť to tvrdenie toho Albánca, ktorý tam vypovedal. Takáto podobná zápletka. V ďalšom dni televízie noviny uverejnili krátky text, kde bolo napísané niečo v zmysle, že včerajšia reportáž v spojení s podnikateľom nemala akože nič spoločné, alebo že to je neoficiálna verzia a je to len tvrdenie toho albánskeho podnikateľa. No a tomu nestačilo, on sa neskôr vyhážal televízii, že došla tam nejaká predžalobná výzva na 5 miliónov slovenských korún, že aby teda odvysielal reportáž, kde jasne povedal, že on s tým nič nemá. Veľmi sa ho to dotklo a potrpel si na takom svojom imidži normálneho solventného podnikateľa. A nechcel byť nejak spájaný s nejakou albánskou mafiou, alebo takáčovcami, alebo kýmkoľvek. On si potrpel na takom imidži, že je seriózny podnikateľ. Ono to bola pravda, že bol seriózny podnikateľ, ale dovolím si tvrdiť, že tých takáčovcov veľmi rád využíval pri obchodných jednaniach a podobných veciach, keď chcel otvoriť nejakú prevádzku, prehovoriť niekoho na nejaké odobrenie nejakých priestorov alebo čohokoľvek, tak vždy vedel veľmi rázne si presadiť to svoje vďaka tomu, že skupina týchto takáčovcov alebo teda tie gorily od nich boli vždy s ním. Nechodíval s ochrankou, ako nie je nejak známe, že by chodil nejak s ochrankou, ale veľmi často ho bolo vidieť
spoločnosti ľudí, ktorí patrili k týmto takáčovcom. Teda ozbrojenci, bez krky, a teda nevyhol sa takéto povesti. No a neskôr potom už prišla žalobná výzva ten akýzy, že zažaluje za nejakých 50 miliónov a Jan Petrovič naozaj uvádza, že potom uverejnili teda ten text na ospravedlnenie a nejak sa to proste ututlalo tým pádom v tej markíze. No a Albanci samozrejme sa chceli nejak brániť, oni sa začali zgrupovať, dokonca aj polícia poskytla pri vyšetrovaní informácie, že zaznamenali oveľa väčší výskyt týchto albánskych skupín z Bosny a Hercegoviny, z Maďarska a teda prílev týchto Albáncov na Slovensko a začínala sa vojna medzi Albáncami a Takáčovcami. A ďalší taký útok na margo toho, že títo Takáčovci mali povybiaté výklady v ich baroch, tak zasa jeden Albánec sa pokusil hodiť ručný granát na poschode v tom obchodnom dome Adrán, kde mal reštauráciu tento Surovčík, no ale ten granát, hovorí sa, že mu zostal v ruke, ale on sa ho snažil hodiť nejak nešťastne, sa mu vrátil naspäť a vybuchol priamo nad ním, došiel okus tváre, ruky a tak. Hneď na mieste bol mŕtvý a identifikovať sa ho podarilo len vďaka dokladom, čo mal u seba. Mal to byť istý Marko K., no skutočná jeho totožnosť bola úplne iná, lebo tieto doklady boli falošné. Takže Albanec chcel tam spraviť bombový nejaký incident a granát ho zasiahol. Takže sa to nepodarilo. To samozrejme vyprovokovalo Takáčovcov na nejaký protiútok v podnikoch v meste, kde mali a neustále takéto vojny tam prebiehali. Nakoniec v roku 2004 dokonca aj Ivo Ružič priamo v tom Jadrane sa stal terčom bombového útoku. Ivo Ružič prišiel na svojom terénom aute značky Mercedes, bolo to ML-ko do reštaurácie Jadran ešte s niekoľkými svojimi kumpánmi alebo spoločníkmi a hneď ako vošli do tohto Jadranu, tak bola ďalkovo odpálená nálož a táto reštaurácia v Jadrane vybuchla. Polovica toho obchodného domu bola zdemolovaná, vybilo dokonca okná na nedalekej základnej škole, ktorá je ale cez cestu. Dokonca tam prišiel k zraneniam nejaký obyčajný civilista, čo tam čakal na svoju priateľku niekde na trase tej reštaurácii. Takže, ale Ružičovi sa teda bol zranený, ale teda prežil to. Neskôr zhodou okolností bol na ňo spáchaný atentát ešte aj výbušno-nástražným systémom pod jeho automobilom, ale títo Albanci, alebo teda ľudia, čo to mali na svedomí, doteraz nie je oficiálna verzia, že kto, nevedeli alebo nerátali s tým, že toto ML-ko, tento Mercedes, bol obrnený a teda tá nálož bola neadekvátna, jednoducho bola slabá tá nálož a vybuchla priamo Ružičovi pod zadkom, ako sa hovorí, dokonca tam bolo ešte zvyšné osadenstvo posádky tohto automobilu, no nikomu sa nič nestalo. Ako zranenia tam boli, ale každý prežil, nebolo to smrteľné. Takže tento človek doteraz sa pohybuje do malej spoločnosti a len o kúsok ušiel nejaké ujme na živote. Viac si povieme o týchto albánsko-takáčovských sporoch vo videu priamo o týchto Takáčovcoch. Hovorí, najbližšie video bude o Janovi Takáčovi, to je vlastne zakladateľ tejto skupiny. Neskôr tam sa pripletli Piťovci a paradoxne je, že viedli vojnu Albánci Takáčovci. Oficiálne sa Takáčovcom naozaj podarilo Albáncov vytlačiť a naozaj z tohto mesta aj z tých podnikov po týchto ukrutných bojoch pár nesol to aj nejakú ujmu na životoch, bolo tam niekoľko vrážd z jednej a z druhej strany, vlastne nájomný vrážd, ale nakoniec sa podarilo týchto Albáncov vytlačiť a dali im teda povedzme pokoj. Je to taký paradox tej doby, že napríklad vieme aj o Černákovcov, že si veľmi dobre poradili aj s ruskou mafiou na strednom Slovensku a podobné veci, lebo polícia tú svoju prácu nerobila dostatočne dobre a my sme tu na to, ako sme malá krajina, mali tých skupín naozaj obrovské množstvo, sa dá až povedať, a teda títo cudzokrajné skupiny to nemali šancu. Keď si tu narokovali nejakí Rusi, Ukrajinci, Albánci a Taliani, tak naozaj radšej sa stiahli niekde do Čech, kde je známe, že Prahu a Karlové Vary a tieto mesta si ako naozaj tieto skupiny získali pre seba.
lebo tam tie české skupiny neboli povedzme tak výrazné alebo silné, ale u nás to bolo výhradne v zastúpení Slovákov. Celá história organizovaného zločinu na Slovensku je prevažne o slovenských skupinách alebo slovenských bosoch, slovenských menách a jednotlivcoch. Takže to je také paradoxne aspoň niečo môžeme pripísať teda tomuto organizovanému zločinu na Slovensku, že nedovolil, aby sem vkročili zahraničné skupiny a teda riešili si tu nejaké svoje drogové a heroinové biznisy. Hoci nakoniec sme svedkami toho, že tie drogy si tu neskôr tie skupiny sami predávali. Povedzme, nechceli dať koláč niekomu inému a chceli si to radšej rozdeliť len pre seba. Jozef Surovčík teda naozaj vybudoval obrovské impérium, mal veľmi dobré kontakty na politikov, na mediálne známe osobnosti, mal naozaj image seriózneho podnikateľa. Je to človek, ktorý sa sám vyjadril, že zarobil prvú miliardu slovenských korún, neuveriteľný majetok v tej dobe. Partnerom mu bol Ivo Ružič, ktorý podnikal ešte dlhé roky potom a teda bol vášnivý privrženec alebo fanúšik vína, cigár, Jadranské more, Jadranské pobrežie, miloval pobyť na svojej jachte a naozaj si užíval taký luxusný život. Ovplyval, keď to tak zhrniem, mechami peňazí slovenských korún napchatých kešom a z toho teda nejaké platil tie svoje nejaké aktivity. Takže naozaj neuveriteľný príbeh, ale v 90. rokoch boli aj takéto príbehy možné. A doplatil teda na to, že on ešte, čo sa mu veľmi vyčítalo, neskôr tí známi, ktorým záležalo na ňom, mu vyčítali, že prebral aktivity po Jozefovi Svobodovi. Jozef Svoboda bol takisto bývalý zápasník, dokonca bol predseda Združenia zápasníkov z tej Dunajplavby a on veľmi, veľmi pretláčal tento šport, bol aj vášnivý futbalový fanúšik, takisto aj s týmto Surovčíkom. Je známe, že boli vždy vlastne stálymi hostiami vo VIP lóži Slovanu Bratislava. Takže aj tamto, je to vzhľadom aj na to možno, že tam naberali tie kontakty na tých politikov. A Jozef Surovčík už rúbal naozaj veľmi vysoko v kooperácii s týmto Svobodom, čo boli dva najvplyvnejší ľudia na Slovensku. Svoboda bol v prvej 30-ke najbohatších Slovákov v tej dobe. A Surovčík bol pokladaný taktiež za jedného z najbohatších Slovákov a oni spájalo ich toho zápasenie. Svoboda viedol Casino Forum v hoteli Forum, čo je veľmi kontroverzný hotel. Je to vládny hotel, veľmi prémiový, prestížny a v konci 90. rokov sa ho vláda snažila predať, teda sprivatizovať, predať zahraničným investorom a toto Casino Forum, ktoré vlastnil Svoboda, vlastnilo určitý podiel pozemku pod týmto hotelom a bez vysporiadania toho pozemku nebolo možné ten hotel predať. Vláda mala veľmi záujem na jeho predaji, dokonca tam to presadzovala veľmi SDKU, čo vlastne vláda Mikuláša Dzurindu a on ako ten spolupodielník alebo tá jeho spoločnosť mala prednostné právo na kúpu tohto hotela a on ho chcel kúpiť. Naozaj ten hotel mal obrovskú hodnotu, ale Svoboda s týmto Surovčíkom mali veľké imanie na to, aby dokázali ten hotel kúpiť. No a Svoboda neskôr tie svoje aktivity všetky tu sa snažil zanechať a pripravoval sa už na svoj život alebo dôchodok v zahraničí. Vo Francúzsku na pobreží francúzskej Riviery mal už zabezpečený vlastne aj svoje sídlo, už tam dokonca niekoľko mesiacov dlhodobejšie aj trávil ten čas a život a chodil sem už len sporadicky si nejaké svoje aktivity poriešiť a postupne sa ich zbavovať. No a navštívil Slovensko po niekoľko mesačnom pobyte v tomto Francúzsku, aby prepísal teda zvyšné podiely na tohto Surovčíka a on mu mal nejak tu obhospodarovať tie aktivity a posielať mu len nejaký profit do toho Francúzska. A Svoboda už tam mal mať zabezpečený taký ten svoj život. Hovorím to aj vo videu, jedno z prvých videí som robil o tomto Svobodovi. Je o ňom málo informácií, to video je také kratšie, ale je to tam nejak podobnejšie opísané. No a pri tej našej Slovenska ho jednoducho zabili. Takže bol to na ňom atentát, vyskakali dva útočníci z dodávky a so samopálmi slničmi ho vlastne zavraždili. Surovčíkovi ostali tieto podniky po ňom a tieto aktivity. A on veľmi zepríjemňoval tú privatizáciu
tohto hotela Forum. Nakoniec sa to podarilo, on sa nejak dohodol, ale vláda veľmi nechcela vyjednávať s týmto Surovčíkom, keďže mal takúto povesť mafiána. A teda Dzurinda absolútne nepripúšťal, že by s ním mal vyjednávať, tak cez nejakých prostredníkov, ktorý pribal do tejto firmy, tak nakoniec sa podarilo vysporiadať ten pozemok, naozaj si prišiel na krásnu sumu za ten pozemok od vlády a vláde sa podarilo naozaj sprivatizovať a predať zahraničnému investorovi tento hotel Forum, ktorý funguje vlastne doteraz. Aktuálne je to hotel Plaza v Bratislave. Zaujímavé na tom je ale najviac to, že po tejto transakcii, ako prebehla, postupne všetci ľudia, čo mali niečo spoločné so spoločnosťou Casino Forum, ktorú to pôvodne založil ten Svoboda a neskôr Surovčík tam musel pribrať viacej ľudí, aby to vyjednali s tým štátom, tak postupne zomierali a doplatil na to aj Surovčík. Boli tam pribratí napríklad Jakšikovci, skupiny Jakšikovcov a to sú jediní ľudia, ktorí ostali nažive po tomto. Mal tam nejaké aktivity Jan Takáč, ktorý bol zavraždený 2 mesiace pred tým, ako zavraždili Jozefa Surovčíka. Jozef Surovčík bol zavraždený, Jozef Svoboda bol zavraždený a ešte Ivo Ružič, ktorý mal niečo spoločné s touto spoločnosťou Casino Forum, na neho bol dvakrát spáchaný atentát. Takže ten jediný to ustál a ešte s tými Jakšikovcami. Naozaj sa hovorí, že Jozef Surovčík doplatil na to, že už rúbal strašne vysoko a kuloároch sa hovorí, že mal ambície aj politické, že chcel nejak praziť do politiky a tam už to niekto potreboval proste seknúť. Kým mal to svoje impérium tam v tej Bratislave a budoval si tie podniky, tak sa mu darilo, ale ako náhle sa zapletol do týchto vysokých kruhov, tak už tam ho sekli. Čo sa stalo vo väčšine prípadov týchto slovenských bosov. Nejaké podrobnosti o smrti Jána Takáča, čo bol boss tých Takáčovcov, poviem vo videu o tomto človeku, o tejto osobe. Po tomto atentáte na ňo, úspešnom atentáte, sa veľmi veľa ľudí vyjadrilo voči Surovčíkovi, aby si dával pozor, aby naozaj si nosil neprestrelnú vestu, ochránku. Takáčovci mu aj ponúkali, že mu budú robiť ochránku. On ale však hovoril aj svojim známym, že nemá sa čoho báť, že on úplne sa cíti byť v pohode. On je v podstate len podnikateľ a nejak navonok si myslel, že ten má vybudovaný tento imidž. Jednoducho vôbec absolútne sa nebal. A mal svoje rituály, každý kto ho poznal vedel, že každé ráno o 8 chodí behať okolo Slnečných jazier so svojím psom, labradorom. A teda to sa mu stalo aj osudným, 23. septembra, to bol štvrtok, ráno o 8. zobral červený horský bicykel, psa labradora a išiel na krátku prechádzku okolo týchto jazier. Hodinu na to ho našiel okolo idúci svedok so 7 strelnými ranami, 6 schytal do tela, 7 mal ranu istoty do zátilku, takže v jarku ho našiel tento svedok. Neskôr, keď sa vyšetrovala táto vražda, tak sa našiel spálený automobil značky Renault, ktorý bol niekoľko rokov predtým ukradnutý v Českej republike. Doteraz tento vynik nie je jasný. Automaticky sa to pripisovalo týmto albánskym živlom, ktoré tu operovali a mali konflikt konkrétne s podnikmi Surovčíka a s Takáčovcami. Nejaká neoficiálna verzia je, že by to mohli mať prsty aj Piťovci, lebo Piťovci mali niekoľko vražd s Takáčovcov na svedomí. Zavraždený bol teda Jan Takáč, zavraždený bol Jozef Surovčík, zavraždili aj Roberta Pála, čo bol tiež jeden z významných zakladateľov alebo takých tých najvyšších funkcionárov celej tejto skupiny. A na Iva Ružiča boli teda spáchané 2 atentáty, ako som už uvádzal. Ten neskôr ešte ďalej podnikal toto obrovské imperium nejakým spôsobom viedol. Objavil sa v kauze Tiché víno v roku 2014, kedy bol údajne stíhaný a mal byť stíhaný za údajné nadmerný odpočet DPH, ako je už klasika na Slovensku, v hodnote 1,4 milióna eur. No a tento Ivo Ružič mal vlastne túto daňovú vratku mať akože nepotvrdenú, mal to byť daňový podvod v hodnote 1,4 milióna eur. A akcia sa volala Tiché víno, hlavne preto, lebo tam išiel predaj alebo obchod vína, typický karuselový obchod z Českej republiky,
sa malo akož doviesť víno, tu cez niekoľko slovenských spoločností sa malo preprať, preobchodovať a nakoniec sa malo opäť do Čech proste predať. A pri tom cezhraničnom predaji produktov tam vlastne vystáva nejaká daňová povinnosť alebo daňová úľava a môže sa tam vrátiť nejaké... Je tam priestor na nejaké daňové vratky a tento krasový podvod teda sa pripisuje, že robili oni. Malo tam ísť konkrétne o množstvo 1,5 milióna litrov vína, z čoho bolo dokázané, že asi polovica bola len fiktívna. Dokonca aj sklady, ktoré preukázali, ani nemali to víno kde uskladniť. A takéto, kopa takýchto drobností tam bolo. Nakoniec bol odsúdený iba na 3 roky, aj to s dvojročnou skúšobnou dobou. Myslím, že Ivo Ružič z tejto éry normálne akože funguje doteraz. Takže ostatní sú všetci mŕtvi. No a toto imperium zdedil Tomáš Surovčík, to je jediný syn, ktorého zanechal Jozef Surovčík. A ten v docela mladom veku zdedil obrovské toto imperium. A naozaj to s ním možno aj tak zamávalo, lebo je známy hlavne kauzami ohľadom slovenských celebrít, kedy proste stredal nejaké slovenské modelky, slovenské redaktorky. Zdedil aj televíziu Ružinov, ktorú založil ešte Jozef Surovčík, lebo pochopil už v tej dobe nejakú silu médií a veľmi si chcel budovať ten svoj imidž dobrého solventného, solidného podnikateľa, tak možno preto založil túto televíziu Ružinov, ktorá funguje taktiež mimochodom doteraz. No a Tomáš Surovčík sa teda veľmi bujaro vysporiadával s týmto impériom a bol známy hlavne z televíznych obrazovek, zo Smotanky a z rôznych bulvár tu prepieral často tie jeho milenecké vzťahy so známymi modelkami, moderátorkami a nakoniec si zobral jednu speváčku z Českej republiky. Takže toto bol príbeh v krátkosti človeka, ktorý nadobudol obrovské imperium v dobe, keď sa to naozaj dalo. Vychytal to veľmi dobre, robil to veľmi dobre, ale keďže siahal už príliš vysoko, bol stopnutý ako mnoho iných. Tu sa začala taká tá epocha skupiny Takáčovcov. Ak sa vám video páčilo, tak určite dajte na video like, dajte mi určite odber, lebo 70% z vás sleduje moje videá a nemá odber. A ja sa veľmi teším, ma to motivuje, keď odberatelia mi rastú, tak naozaj je to najmenej, čo môžete pre mňa spraviť, dajte mi odber na video, nakupujte v zetshop.sk, teraz tam prebehajú nádherné výpredaje, super akcie, majú tam krásne oblečenie, značky ako Alpha Industries alebo Marina Militer. Objednaj si niečo super pre seba, aktuálne za skvelé ceny. Taktiež dám do popisu dole pod video link na môj merch a podpor ma kupou merču, kúp krásnu mikinu alebo tričko sebe alebo svojej priateľke. Idú Vianoce, skvelý darček. Majte sa pekne.